Ja ďakujem za slovo. Moja prezentácia sa týka projektu, ktorý je v Slovenskej republike dosť unikátny. Ide o projekt výstavby alebo rekonštrukcie aj výstavby športovej infraštruktúry, to znamená športovej infraštruktúry dokonca osobitného významu, konkrétne futbalových štadiónov. Futbalové štadióny v zmysle uznesenia vlády, čo je rámec realizácie celého tohto projektu, v zmysle uznesenia vlády 115 27. februára 2013. V rámci tohto uznesenia bolo prijaté to, že každoročne sa vyčlení v štátnom rozpočte 4,5 milióna eur na realizáciu tohto projektu. Dokopy by celý projekt mal byť realizovaný 10 rokov, takže až do roku 2022 budú každoročne v štátnom rozpočte vyčleňované finančné prostriedky. Bola tam daná aj úloha pre ministra financií, aby teda zabezpečil tieto finančné prostriedky v rámci rozpočtu ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu. Čo sa týka tejto dotácie, ide o dotáciu, ktorá bude poskytovaná až do roku 2022, avšak s tým, že všetky štadióny by mali byť vystavané a teda tá realizácia projektu by mala byť ukončená už v roku 2016. Takže od roku 2017 by malo ísť de facto len o refundáciu výdavkov, ktoré už budú prefinancované a teda tie štadióny už by mali v tom čase byť postavené. Čo sa týka miest, kde by sa mal projekt realizovať, máte ich v prezentácii alebo v tomto slajde vymenované. Jedná sa o Trnavu, Žilinu, Košice, Prešov a tak ďalej. A všetko sa realizuje postupne. To znamená, my priebežne uzatvárame s jednotlivými mestami zmluvy o spolupráci a na základe týchto zmluv potom prefinancovávame tú výstavbu, respektíve rekonštrukciu, pretože v každom meste je to iné. Ten projekt je realizovaný dvoma spôsobmi. Prvý spôsob, alebo prvá tá alternatíva je, že projekt sa realizuje prostredníctvom Slovenského futbalového zväzu, ktorý je prijímateľom dotácie, ale existuje ešte druhá, ani nie alternatíva, ale druhý spôsob, ako sa to realizuje, a to, že to mesto, respektíve partner v rámci toho štadióna žiada o poskytnutie dotácie samostatne. Takže sú dva spôsoby. V prvom je SFZ prijímateľom dotácie, priamo prijímateľom. Druhý spôsob je taký, že ten partner alebo to mesto žiada o dotáciu samostatne, ale je tam podmienka, že SFZ musí dať súhlas na to, aby vôbec to mesto alebo teda ten partner mesto v rámci toho mesta bolo... Dobre, pokračujem. A aby ten partner bol vôbec žiadny, bez nášho súhlasu, alebo teda bez súhlasu Slovenského futbalového zväzu, nie je možné, aby niekto, nie že žiadal, žiadať môže, ale nedostane, alebo nebude mu schválená tá dotácia bez toho, aby sme to odobrili. To znamená, v rámci celého projektu existuje harmonogram, ktorý jednak hovorí o tom, v akých rokoch, aké mesta sa riešia, jednak hovorí o tom, ako sa to priebežne bude financovať. Čo sa týka prvej alternatívy, tam Slovenský futbalový zväz je priamo žiadateľom o poskytnutie dotácie z ministerstva školstva a ďalej následne realizuje financovanie cez tzv. Priamých realizátorov projektu, čo sú už tí partneri v jednotlivých mestách. Čo sa týka druhej alternatívy, tam idú mesta, respektíve partneri sami, a teda sami jednak žiadajú o poskytnutie dotácie za podmienky, že SFZ im dá súhlas na vôbec podanie žiadosti, ale okrem toho, že samostatne žiadajú, samostatne financujú a samostatne potom aj zúčtovávajú to použitie dotácie v zmysle podmienok, ktoré ministerstvo v dotačnej zmluve určí. V rámci prvej alternatívy existuje taká veľmi, veľmi jednoduchá schéma, ale schéma, akým spôsobom to financovanie prebieha.
A SFZ ako prijímateľ dotácie má zriadený, samozrejme, samostatný dotačný účet. To znamená samostatný bankový účet, kde tú dotáciu prijíma. Tá dotácia na tom účte jednak vykazuje úrokové nejaké výnosy, čo sa samozrejme musí vrácať v rámci zúčtovania, ale tam sú tie peňažky kvázi omašličkované. To znamená, máme jeden účet, ktorý sa nemieša s inými finančnými prostriedkami na iných účtoch Slovenského futbalového zväzu. A teda je úplne jasné, kde tie peniaze sú. Každý ten pohyb je zaznamenaný a každý ten pohyb je vlastne čerpanie finančných prostriedkov. A v prípade, že priamo SFZ je prijímateľom dotácie, poviem príklad realizácie projektu NTC Poprad, tak v tom prípade priamo z tohto dotačného účtu buď ako je bod 1 sú preplácané priamo faktúry. To znamená, na základe faktúry ja vyplatím z dotačného účtu, mám tam čerpanie, ak je to v súlade s účelom, je to v poriadku. Potom, ale ešte existuje druhá, nie je druhá alternatíva, ale v rámci toho harmonogramu samozrejme nie je možné pokryť všetky tie náklady len z tej dotácie tak, ako je rozložená až na 10 rokov. Takže SFZ plánuje, a všetci veríme, že to vyjde, vykryť istú časť nákladov, aby bolo všetko zrealizované do konca roka 2016 z úveru v Slovenskej záručnej banke. Slovenskej záručnej rozvojovej, aby som bola presná. A celý ten harmonogram je teda postavený na tom, že budeme časovo vykrývať veci aj z dotačného účtu, aj z toho bankového účtu, ktorý budeme mať v Slovenskej záručnej rozvojovej banke. Teda isté náklady budeme kryť aj z úveru, ktoré si následne budeme refundovať z dotácie, ktorú nám potom ministerstvo až do roku 2022 bude poskytovať. Takže vlastne to 2A, čo tam mám, je, že faktúra nebude krytá z dotačného účtu a priamo z dotácie, ale bude krytá z bankového účtu v SZRB, kde budeme mať prostriedky z úveru. A následne, keď dostaneme financie z dotácie, my si tie prostriedky refundujeme. Uvedené musím zdôrazniť, nie je v rozpore so zákonom o rozpočtových pravidlách, ktorý síce hovorí o tom, že prostriedky dotácie nemôžu byť ani poskytnuté, ani použité na splácanie úverov a úrokov z prijatých úverov. To hovorí paragraf 8a. V danom prípade však nepôjde o to, že my by sme z dotácie hradili nejaké splátky úvery, ale budeme mať podklad, čo bude faktúra a výpis bankového účtu, že sme to jednoducho uhradili, účel bol dodržaný a tou refundáciou si zabezpečíme to, že tie prostriedky z dotácie sa stanú v zásade našimi vlastnými zdrojmi, ak teda budú faktúry k tomu a príslušné doklady a výpisy z bankového účtu. To je teda vzťah 1, 2a a 2b financie, alebo teda výdavky, ktoré bude hradiť SFZ. Potom tu máme priamého realizátora. Priamy realizátor, úplne najlepší príklad, je City Arena v Trnave, kde SFZ má uzatvorenú dotačnú zmluvu s ministerstvom, ale priamým realizátorom v zmysle tejto dotačnej zmluvy v určitom objeme je City Arena Trnava. Vtedy riešime veci tak, že z dotačného účtu, na ktorý prídu peniaze teda z ministerstva školstva, buď priamo preplatíme faktúry, ktoré Trnava vykáže, samozrejme po kontrole a certifikácii de facto účelu, na ktorý boli finančné prostriedky použité, alebo je cesta aj taká, že by sme preplácali ako keby neuhradené faktúry, ale tá faktúra musí v každom prípade spĺňať ten účel a teda tie výdavky musia byť použité v súlade s dotačnou zmluvou, ktorú máme uzatvorenú s ministerstvom školstva. Toto je úplne zásadná a základná podmienka. Takže toto je taká jednoduchá schéma, ako prebiehajú financie v prípade, že teda ale SFZ je prijímateľ. V prípade, že nie, tak toto všetko si riešia sami tie mesta, alebo teda tí realizátori alebo partneri a majú napriamo dotačnú zmluvu podpísanú s ministerstvom školstva. Čo sa týka zmluvných vzťahov v rámci celého tohto projektu, SFZ, ako nazvala by som to možno garant realizácie celého projektu, uzatvára s každým jedným partnerom zmluvy o spolupráci. Pričom je jedno, či SFZ je prijímateľom dotácie v danom prípade, alebo SFZ
je len ten subjekt, ktorý teda dá súhlas s podaním žiadosti. Takže my dohody o spolupráci máme s každým jedným partnerom, ktorý už projekt realizuje, alebo teda ktorý už nejakým spôsobom buď príjma prostriedky, alebo v budúcnosti príjme. A tieto dohody o spolupráci sa uzatvárajú priebežne. Takže SFZ má, tuto je len taký výpočet, nie taxatívny, uzatvorené dohody o spolupráci s Trnavou, Senicou, Myjavou, Zlatými Moravcami, Žilinou. Ružomberok som tam dala, ale ešte to nie je celkom tak. Ale jednoducho s každým tým partnerom alebo so subjektom a mestom, kde sa ten štadión futbalový bude rekonštruovať, vždy tam tá dohoda existuje. Tieto dohody alebo predmetom úpravy týchto dohôd je najmä to, že okrem toho, že sa bude financovať výstavba, rekonštrukcia toho štadióna, je tam aj záväzok toho konkrétneho partnera, že 20 rokov od kolaudácie toho konkrétneho štadióna bude mať možnosť využívať ho za podmienok, ktoré sú stanovené v tej zmluve, reprezentácia slovenská, a zároveň bude zriadené vecné bremeno v prospech Slovenského futbalového zväzu, a vecné bremeno sa týka teda bezodplatného alebo práva bezodplatného využívania štadióna. Takže tie dohody sú koncipované jednak v tom duchu, že sa im poskytnú financie za akých podmienok, a na druhej strane majú záväzky vo vzťahu k využívaniu zo strany športovej reprezentácie a taktiež účelovému využívaniu počas určitej doby. To znamená, nie je možné s tým štadiónom robiť niečo mimo tých aktivít, ktoré sú v tej zmluve povedané. Takže prvotne existujú dohody o spolupráci, ktoré má SFZ s každým partnerom a priebežne ich uzatvárame. Teraz práve sme v rokovaní aj s Ružomberkom. A potom existujú samozrejme dotačné zmluvy, a to buď medzi ministerstvom školstva a Slovenským futbalovým zväzom. To je v prípade, že Slovenský futbalový zväz je prijímateľom priamo dotácie a financuje to buď sám, alebo teda majetok vo svojom vlastníctve, alebo teda cez priamého realizátora. A druhý typ zmluv sú zmluvy s ministerstvom školstva a teda ďalšími partnermi. To je prípad Senice, Myjavy, napríklad Zlatých Moravíc. Takže sú dva druhy zmluv, ktoré sú de facto totožné, len tie zmluvné strany sú rôzne. Čo sa týka verejného obstarávania, samozrejme tým, že ide o financovanie z prostriedkov štátneho rozpočtu, tak aj my ako prijímateľ sme boli povinní vybrať cez proces verejného obstarávania dodávateľa, ktorý bude toto všetko zabezpečovať. A to verejné obstarávanie v športe, ako znie názov, je trošku taký triky názov. Obstarávanie, či šport, či niečo iné, stále o tom istom. Takže verejné obstarávanie sme samozrejme ani my nemohli obísť. Preto ten bod A máme povedané, že verejné obstarávanie SFZ, ktoré prebehlo, a vybrali sme zmluvného partnera z dvoch uchádzačov na práve výstavbu tribún. A víťazný uchádzač Seda Sport, to je všade verejné, takže nemusím sa teraz tváriť, že je to tajné. A zo Seda Sport sme uzatvorili jednak rámcovú zmluvu, ktorá je aj zverejnená na našej stránke. A potom následne sa budú uzatvárať už tie konkrétne také dielčie zmluvy o dielo s týmto kvázi rámcovým alebo teda výhradným dodávateľom, ktorý práve vznikol v procese verejného obstarávania. Čo sa týka tých subjektov, ktoré idú mimo SFZ, to znamená, SFZ nie je prijímateľ, ale priamým prijímateľom sú iné mesta alebo iné subjekty. Verejné obstarávanie si samozrejme musia realizovať sami. Klasický prípad tiež Trnava. Takže tí musia samozrejme tiež dodržať ustanovenia zákona o verejnom obstarávaní, ale robia si to sami, nie už cez nás ako Slovenský futbalový zväz. Mám tam takú bodku a povedané, že vízia nového zákona o športe vo vzťahu k verejnému obstarávaniu. Tá vízia je o tom, samozrejme ešte je to v procese a stále ešte len v štádiu príprav, takže nehovorím, že to tak bude, ale istá vízia v tomto vzťahu je taká, že čo sa týka výdavkov, ktoré by boli vynakladané ako bežné, to znamená na nejaké obstaranie materiálu,
na nejaké služby bežné, nie kapitálové, to znamená nie investície. Čo sa týka tých bežných výdavkov, napríklad nákup dresov alebo nejakého športového vybavenia, tak tieto veci by išli mimo režimu zákona o verejnom obstarávaní, ale to z toho dôvodu, a to je zase prepojené na to, čo hovoril aj včera pán Strečanský, aj už tu boli prezentácie, čo sa týka financovania, to by bolo prepojené s tým, že to financovanie by úplne zmenilo princíp, to znamená, isté finančné prostriedky by boli kvázi nárokovateľné a tým pádom by sa stávali, by bolo na tom zväze, alebo zodpovedný by bol zväz za to, ako sa vynaložia a tie bežné výdavky by nešli cez práve verejné obstarávanie. Samozrejme, verejnému obstarávaniu sa nevyhne nikto, čo sa týka veľkých investícií. Takže tie kapitálové výdavky a investičné projekty, ako tam to nevieme eliminovať. A ani si nemyslím, že bolo správne to eliminovať žiadnym spôsobom. Ale čo sa týka tých takých bežných výdavkov, tam by to možno išlo a uvidíme, akým spôsobom sa to zrealizuje. A poslednú odrážku mám prijatie úveru od CZRB. Zmestím sa do 15 minút, áno. Prijatie úveru od CZRB, to je odrážka, ktorá je len o tom, že celý ten harmonogram, akým spôsobom tá výstavba a realizácia tohto projektu prebieha, je založený naozaj nielen na dotácii, pretože posledná dotácia príde v roku 2022, čo už všetky štadióny stáť budú. Takže my musíme zapájať aj iné zdroje financovania a konkrétne v súčasnosti sme v štádiu rokovaní o prijatí teda úveru od Slovenskej záručnej rozvojovej banky, ktorá de facto vykryje, alebo ten úver vykryje ten časový nesúlad medzi tým, kedy sa to vystavia vo všetkých mestách a kedy sa to prefinancuje už teda ako refundácia určite v posledných rokoch. Ďakujem za pozornosť.